Madagaskar 1974. 200 rokov po vstupe prvého Slováka na tento čtvrtý největší ostrov světa, Morica Beňovského, kterého potom domorodci zvolili za svojho krála, prichádza na Madagaskar filmový štáb Slovenskej televízie, aby v umeleckej rekonštrukcii zachytil posledné dni jeho života a autentickými zábermi dokončil dramatickou legendu o jeho životě v seriále Vivat Beňovský. Nemali jsme možnosti, ani časové, ani materiálné, nakrútiť dokumentárny film o tomto ostrove a jeho obyvateľoch. Preto vám predkladáme len impresie z miest, ktoré sme navštívili a kde sme nakrúcali časti spomínaného seriálu. Hlavné mesto Tananarive so svojimi 360 tisícmi obyvateľov je rozložené na 7 kopcoch a tvorí skutočne strechu štátu. Je to mesto veľmi pestré, živé a v kocke odzrkadľuje pomery na celom ostrove. Pred 5 miliónmi rokov bol Madagaskar súčasťou africkej pevniny. Ako ostrov sa dostal na mapu sveta roku 1500, keď ho objavil portugalský moreplavec Diego Díaz. I keď sú tu badateľné africké vplyvy, Madagaskar nie je Afrika. Život na tomto ostrove ovplyvnili najmä hospodárske a spoločensko-kultúrne tradície z Polynézie a Indonézie a Malgaši radi pripomínajú, že ich ostrov je ázijský štát v Afrike. Malgaský národ od objavenia ostrova vedie boj proti kolonizačným snahám Portugalcov, Holandianov, Francúzov a Angličanov. Až koncom minulého storočia sa podarilo ostrov Francúzom kolonializovať. Národno-oslobodzovací boj v plnej intenzite vypukol po druhej svetovej vojne a Francúzi tento odpor zlikvidovali roku 1947 zavraždením 40 tisíc povstalcov. Malgaský národ však nezlomili. Ten 26. júna 1960 dosiahol, že ostrov bol vyhlásený za nezávislú republiku v rámci francúzskeho spoločenstva pod názvom Malgaská republika. Na predmestí Tananarive navštívili sme ľudové divadlo. Tento skromný stánok vybudovala správa mesta a každú nedeľu vystrieda sa v ňom niekoľko amatérskych súborov. Malgaši nemajú svoje profesionálne divadelníctvo. Len teraz ho začínajú organizovať práve tak ako film a iné odvetvia kultúry. Veď do revolúcie z roku 1972 im kolonizátori tvrdili, že nemajú ani vlastnú národnú históriu, ani národnú kultúru. Úradným a vyučovacím jazykom na ostrove bola francúzština. Materinská reč, malgaština, bola na školách iba voliteľným predmetom. Beňovského ulica v hlavnom meste. Vedeli sme o nej a našli sme ju ľahko. Je to jedna z najdlhších ulic hlavného mesta. Cestou na východné pobrežie sme objavili aj v iných mestách ulice pomenované po Beňovskom. Ulica vedie krížom cez kúpeľnú časť a je na nej postavené najväčšie sanatórium mesta. Tradíciu privítania v dedine privítania, ktorú sme navštívili, udržujú si naďalej. Cudzincov víta starosta dediny, ktorý aj nás prevádzal a rozprával nám o jej histórii. Na malom kopci za dedinou, v tieni veľkých stromov, na začiatku 18. storočia si vladári postavili letné sídlo. Nedávno bolo opravené a slúži ako múzeum tradícií. Ostrov tvorí vysoká náhorná plošina vulkanického pôvodu, zbrázdená riečnými tokmi. Mnohé pohľady z lietadla nám pripomínali tajomnosť a krásu mesačnej krajiny. A sme pri cieli našej cesty. V tejto oblasti pravdepodobne vkročil prvý raz na ostrov
a tu uviděl aj poslední raz zapadajúce slnko, Slovák z Vrbového, Moric Beňovský. Až novozaložený ústav pre výskum dejín malgaského národa spracuje históriu 18. storočia, našu domnienku potvrdí alebo zavrhne. S Madagaskarom sme sa rozlúčili pri pomníku národnej samostatnosti a zjednotenia. Osemnáct kmeňov obývajúcich ostrov vrilo do pomníka svoje erby a prisahalo si jednotu a solidaritu roku 1970. Prijalo novú ústavu, v ktorej sa už odzrkadľujú sociálne premeny v krajine a novú hymnu, ktorej prvé takty sú vyrité v kameni.